samozrejme všetko zapadlo tak ako malo a som šťastný, že maličky a aj manželka sú v poriadku, to je najlepšie. A samozrejme aj to, že sme dneska vyhrali a že sme vlastne vyhrali základnú časť a samozrejme aj gól potešil. Povedz maličkému niečo? Ako sa darí? Ako sa volá? Volá sa Gabriel vlastne po mne a darí sa im dobre. Dúfam, že bude všetko v poriadku a znamenal vlastne sú zdravúčky, takže ako hovorím, to je najhlavnejšie a má okolo 4 kg, čiže je to dobrý chlapec, takže ja verím, že všetko je v poriadku a bude nás počúvať. No, bolo to včera, nebol problém trošku skoncentrovať sa na ten zápas, alebo bola jasná vlastne meta, že áno, chceš mu ten gól vystreliť? Tak samozrejme je stále dobre, keď vlastne sa darí, vyhrávame a ten darček pre malého, aj keď ešte si to nevedomuje, chlapec dáva. Určite mu to pripomeniem, ale ja si myslím, že to víťazstvo a hlavne to víťazstvo v základnej časti je úplne super vec a môžeme na víťazstvo a zápasať to aj na play-off. Ale ten gól bude asi drahší, nie? Ako inokedy. Asi áno, no dúfam, že ich to nenapadne platiť však, netreba mi to pripomínať, ale samozrejme rád si platím, hlavne hovorím, opakujem sa, nech je hlavne zdravúčky malé a manželka a bude dobre. Dodal ti energie vlastne ten včerajšok?